No ja ani moc nič. Mám veľa plánov, alebo nejak teraz tento december je taký plný IMTS, mal v rámci veľký koncert, ktorý chystáme, ale novinka, že nejaká bola, asi ani nie. A stále máš kopec inšpirácie na nové texty, novú hudbu? To uvidím sám, ako to bude. Sám neviem ešte, že čo sa bude diať. Strávil som dosť dlho času, takže ťažko viem hodnotiť ja sám ten film, ale som rád, že sa to podarilo a že tá spolupráca proste mala takéto nejaké zakončenie. Bol to trojročný príbeh s Lučnicou, trojročná spolupráca, neskutočne veľa ľudí na koncertoch, vypredané všetky koncerty, 110 tisíc ľudí mám pocit dokopy, takže toto bolo ako keby také zakončenie, máme nejakú pamiatku na toto všetko a zostane nám na celý život. Neviem, či až toľko úspechu. Ja robím to, čo mám rád a robím to najlepšie, ako viem. Od srdca. Najlepšie, ako viem. A keď sa to páči, ľuďom sa to páči. Ja to neviem nejako ovplyvňovať. Myslím si, že to by nám všetkým pomohlo v umeleckej branži, aby sme robili to, čo naozaj vieme a robili to najlepšie, ako viem. Nie premýšľať, akým spôsobom sa dostať k tomu, alebo tak. Robiť to, čo naozaj vieme.